Ak chceš vedieť, tak nemáme záujem vysedávať v bare do pol tretej. No jasné, vy sa radšej budete k sebe túliť v posteli. Nebudeme sa prechádzať a dáme si liečebné procedúry. No a oddychneme si vo vlaku. Jasné, každý má svoju predstavu o zábave. Ale už chápem, prečo idete do takého nudného mesta, lebo celkom tam zapadnete. Samko, odchádzame! Oli, v chladničke som vám nechala zapekané cestoviny a šalát, dobre? Dík, poradíme si. Je to dôležité. Len kvôli tomu, že tu nebudeme, sa nemusíte celý víkend napchávať blbosťami. Poradia si. Hej? Aj keby celý víkend jedli pizzu, nezomrú na to. No nepovedz. Áno, čo je? Odchádzame. OK, majte sa. Chlapci, a nie, že budete chodievať spať neskoro, aby ste potom neboli unavení. A predtým, ako pôjdete do postele, pozasínajte všetky svetlá a zamknite dvere, dobre? Dobre, sľubujeme. Vrátime sa v pondelok. Dobre, budeme chodiť skoro spať, budeme skoro vstávať, budeme zeleninu, môžete už ísť. Dobre, nestresujme. My odchádzame. Ahojte. Čau. Máte sa. Čau, čau. Ty si úplne v pohode? Budú tu sami celý víkend. Ale prestane okolo nich stále skákať s večerou a šalátom v chladničke. Sú už dosť veľký. No. Prosím, toto mi podaj. Čo to je? No, poznámky. Aké poznámky? R 12,5 cm, V 1 cm, G 18 cm. No R je rum, V je vodka, G je gin. Pred odchodom som si pre istotu poznačil výšku alkoholu v každej fľaši. Takže tebe je úplne jedno, že budú celý víkend jesť pizzu a spávať budú chodiť nad ránom, hlavne, že sa nedotknú tvojho alkoholu? Tak si čaká. Švíraj. Počul som alkohol?